Čaute, zdravím vás Matúš, Šimon, Teo. Čaute. Čaute, dneska sa vyberieme na výpravu s koňami. Tak, všetci za mnou. Budem prvý. A ja mám najpomalšieho koňa. Hej, Šimon, poďme na druhú stranu, nenadám tu, tam sú nož hory. Ja som najpomalší, tam čakajte, budem tu z toho koňa. Veľmi zajeb nás žrelo. Ideme na zelo. Skúsi dať FFPčku, ako to vyzerá. Wow! Spredu, keď máš topánky, keď tučne. Čakajte ma. A ty neskáže. Fakticky urobil menšiu dieru. Keby v Minecrafte 1.7.4 už urobili, že kone by sa lyžovali. Creeper ako, to som ti hovoril. Jaká loď. Že loď. Tak fajn, tak ideme rýchlejšie. Aha, enchant. Nie, nech prosím si niekde. Ja sa ešte mám. Ešte išli cez tú vodu? Keby som mal luk. Chcem meso. Vy ste až kde pozadu? Ja čekám Šimona. Taky nevieš, a? Haja! Krava hneď mŕtva. Haja! Dobre. Tu už ninja. Ty si usadil. Aj Teo. Kto pôjde domov po lasa? Nie. Dobre, všetci... Skočte do vody všetci. Ja už som skočil. Hej, tu vidíte tento ostrov? Tam sa stretneme všetci. Držte každý za seba, aj zo svojho konia. To čakajte. Ty šunka tlustá. Môžete ponoril až dolu. Jeden hrad? Nie, ešte nie som na brehu, čakajte ma. Nejaké 3 princezné, ideme ich popýtať o ruku. Haja, haha. Čakajte ma. Však by volať Hanča, Margitka a Zuzanka. Ja berem Margitku. Čakajte ma. Však som povedal, že každý za seba, ja ťa budem čakať tam. Joj, tlustú šunku môžem ciskať. Hej, ten hrad by sme mohli skúsiť, že či tam je kúsol linok, kde nie je reska, lebo to už sa mi stalo, dostal som sa na jednom serveri do hradu. To nekúkaj na mňa, tlustá šunka. Kto ide? Ja už som hore, neviem ako vy. A môj koň furt do vody plaví, pani vonka z A moja tlustá šunka, chudý pádek, vy toto. Hej, ja mám tlustú šunku. Ja že to budu do ponoríš do toto. Nehádajte sa, kto tu má tlsté šunky od nekomu. Že Ikea. To už bol kopírant. Reklama. Reklama. Fuck. Je tu reska. Ty kokos, toto by mohol ten náš koň vyskočiť, keď tu dáme nejaké bloky. Počkaj. Je tu reska. Hej. Haja. Darti, neprepad moju tlustú šunku, že musím vystúpiť. O, pekne to má zariadené. Pozma dečina. To je jaká tlustá šunka robila. Ja zasa som zriedol. On sa chce. Nepríjmaj, chcem dať flajba. Pekné. No, zahradka, by som si zabral zo zahradky niečo. Ale kde ste? Ja idem ku našej tlustej šunku. Ja idem po konia. Čekaj, musím nastartovať tlustú šunku. Víš to? Šiam, poď za mnou. Teo, stretávka pri hrade, sme našli niečo nové. Alebo ja som našiel niečo nové. Záhradka. Čo ja som tu videl? Kráva. Hej. To je záhradka? Hej, to je nejakého rýchleho konia. Je to reska. A tak aspoň si to môžeme dať závody. Haja! Au. Najrýchlejšieho konia. To poďte si dať preteky.
Ja Riť. prehrajem. Poďte dať riť až dnuka. Cujem a už nič nejde. Tak ja prehrajem, ako mám... Teo, ty hajzlík. Počkať, ale ja som tu laknutý v tej reske. Skúste vystúpiť a nemôžete sa ani pohnúť. Ja viem, lebo... Hej, dotlačili by ste mi môjho konia. Ty šunka stará, poď. Nemáš lano, to by bolo lepšie ako uražať do bielých šumiek. Šumky od nekomu sú najkvalitnejšie, tak ho neurážaj. Ty buď ticho, ty še portni na... Portni sa... Do riti. Poď vonku. Počkať, portnujem sa na Šimona. Zbehni pre môjho konia, počkaj pri mojom kone. Ty choď vonku, ja im tú tustú bielu šunku a cisnú sa. Hej, počkaj, zbehnite ku koňovi a ja sa portnem na Matúša. No, tustá šunka dávaj. No, máš. Neurážaj môj nekom. A to Zasa odíde, to je bába. To je bastard. To nemá rád. To nemá rád. No dávaj, digeňo. Už si o dušukom vieme. Dobre, tlustá šunka šedla. A to je autodrha. Vyhrávam, dobre. Vyhrávam! Čakajte, mám najplnosťou konia na svete. Battlefield. Šit. Dody. Dobre, poď sa. Taká ružička tu. Že fail. Hej, je tu koň, je tu. Našla som konia. Fúko, ja ho zabijem. Šimon, diamantové brunko je moje, ja som ho našiel. No, je naše, vieš, ne? A ja mám nápad. Šimon, počkaj, ja sa portnem domov. Čiže, čo robím? Dúba rieka, no treba piesok. Počkaj, zaraz som tam. Idem domov. Idem po luk a ho zostrelíme. No, čo som Kde vy ste? Počkaj, to príjmim to. Unica. Nemám konia. Nájdeme ho, príjmite ho. Kde je ten diamantový geniáš? Tyž depko. Ja som ty nemôžem, to neportem. Teo, ty si pošol. Ja znám, ja som teda v dvom koniovi. Príjmi. Počkaj, doraz. Počkaj. A kde je? Ty si debil, ja som tam toho konia, dobre. Ja... Už je po nemu. Dobre, čo máme? To si už bude všetko z našeho dielu. Asi nie. Počkaj. Poďme. To už bude koniec dielu, tak fajn, tak teda Počkaj. dúfam, že sa vám ľúbil, dajte like, odber, tak zatiaľ. Tak čus.